Originál. Originál. Moment, žiadna nastavená. Ahojte. Čau. Čau. Taký sneh v júni. U nás ne. No to sa aj tu ešte malo spadnúť. Kde je ten kamene? Ale nie do vody. Nie na ten veľký, Dominika. Na malé, po malých kamienkoch choď. Normálne húkotek, húči tá voda. Vysoko skaly. Tam. A vidíte. Rodinná idylka. Tam vzadu vidno skokanský mostík, dole je Štrbské pleso, rastík. Majka je celá nadšená, šťastná, usmievavá. A Kleris. A Tatry. Vodopád skok. Už nám len prejsť na druhú stranu. A potom dole.
Normálne sneh v júni. Na 1. júna. Tí ľudia hore, akí sú maličkí. David beha jak kamzik. Takže sklamanie, nedá sa prejsť. Sneh, mokré kamene, reťaze, veľa vody. Takže chceš, nechceš, musíme ísť naspäť. Musíme ísť naspäť do doliny. Takže sme došli z lanovkou až hore. To bol zážitok. Nezabudnutelný zážitok. Hlavne pre deti. Takže ona išla asi tam. Teraz máme pauzu, dávame si ruku. Clarice, ahoj! Clarice! Ahoj! Teti, Pauza. už poďme. Dobrýka pauza, musíme si odísť. No, tískaj ten kameň. Čo? Idem ku Davidovi. Dobre, choď pomaličky. Dominička, ruku vonku z vrecka teraz. Nie, staďal. Hore, tam, rovno. Bojím. Ja sa bojím. Že by sme to mali dokončiť. Prečo si dám takto, keď mám? No tam máme auto. Počkaj, ja sa pozriem. Tak blízko. A mám to banán. Mám banán. Tady sme išli tam. Tam sme išli na letenku. Tak dlho pôjdeme na letenku. Dám si banán. Tak, dole vidíme nejaké krásne pleso. Sa pomaličky trhá oblačnosť. Aké je to krásne. Chata pod soliskom. Dole máme Štrbské pleso. Mostíky. A tu máme ešte nejaký výhľad. Čo to tu máme? Wow, tu máme výhľad do doliny. Nádherné. A tam je niekde schovaná Clarice. Ale riadne strmý kopec tu je. Ako tak pozerám, sme vyššie ako mraky. Normálne mraky sú pod nami. Krásny výhľad do doliny. A mamka ide raz prvá, raz posledná. Raz je hore, raz je dole. Ale tak vysoko tiež ešte asi nebola. A už sme na vrchu, na štíte. Fú.
Neviem, čo s tou kondičkou budeme robiť. Aj Dominik, aj David nás predbehol. Nádherný výhľad. Toto je výhľad z hora, zo Soliska, úplne zo štítu najvyššieho. Tu dole je tiež riadna hĺbka. No a včera sme došli po tamtej doline a tam je vodopád schovaný a hore k tomu jazierku sme sa už nedostali.